Ideš? To je mne prvýkrát dneska. Hej, aspoň desi. Aha, je tu hore niečo. Vieš, sa to tak prohní. Wow. Dobre. Bude tam ide? Veď ja sa môžem ísť sem tu, deti by nikoho spávať. Vládneš tú stenu? Nie. Áno. To je dieťa. Ale to bol chod. To som ho prešla. Wow. Poď na stenu.